Žiarsky mestský polmaratón bol kvôli korone preložený z májového termínu na september. Žiarsky mestský polmaratón sa uskutoční v sobotu 12. septembra. Jeho hlavným organizátorom je atletický klub MŠK. Tento ročník bude skoro taký istý ako minulý rok. Budú tam vlastne súťaže či už štafiet, alebo behu na 5 km, alebo samostatný polmaratón. Popri tom budú mať jednotlivé disciplíny aj tie najmenšie deti v areáli druhej základnej školy. Pre tohto ročných pretekárov máme urobené celkom pekné balíčky, kde vlastne nám vyrobili čelenky a ponožky v motive polmaratónu, čiže budú mať na pamiatku, že ho odbehli. A plus ešte máme prekrásne medaile v motive Šašovského radu, kde nájdu aj súradnice Šašovského radu a verím tomu, že potom každý si pôjde ho pozrieť. Pretekári sú pri prihlasovaní na polmaratón opatrnejší ako po minulé roky. Väčšinou ľudia sa boja ešte prihlásiť kvôli tomu, že sa boja toho, že keď sa prihlásia, sa im nevrátia peniaze, ale my sme sa dohodli, že keď náhodou sa niečo vyskytne a bude polmaratón zrušený, všetko štartovné, čo ľudia vlastne poplatili, im bude vrátené na účty, z ktorých posielali. Trať žiarskeho polmaratónu je dlhá 21 975 km a bola oficiálne premeraná v roku 2019. Trasa bude taká ako minulý rok, čiže najprv sa pôjde 700 metrové také koliečko menšie a potom bude 5 okruhov po trase celým mestom. Bude jedna občerstvovacia stanica pred druhou základnou školou a ešte bude, ak bude teplo, tak taká brána na skladenie v Prišneku. Po minulé roky dosahovali na polmaratóne dobré časy hlavne bežci pôvodom z Afriky. Tento rok budú kvôli pandémii asi na pretekoch chýbať. Zatiaľ sa nikto z zahraničia neprihlásil, lebo sú také podmienky, ako sú teraz v rámci toho covidu. Tak uvidíme, keď sa nahlásia, potom musíme ešte sa dohodnúť s hygienikmi, že v aké tam bude vlastne podmienka, aby mohli vlastne oni štartovať, tak uvidíme, čo bude. Vzhľadom na možnú druhú vlnu epidémie koronavírusu minulý týždeň vláda opäť sprísnila podmienky pre organizovanie hromadných športových podujatí. Organizátori situáciu pozorne sledujú a v prípade akejkoľvek zmeny budú verejnosť včas informovať.